Ahojte. Možno si pamätáte, keď som bola na nákupe v indickom obchode, mám tu aj video, našla som tam taký koreň, nevedela som, čo to je. No a tak som si to objednala a niečo som si o tom zistila. Je to škrobová hľuza, takzvaný African yam alebo elephant yam. V niektorých krajinách, teda najmä v Afrike, patrí medzi základné potraviny. Určite vám už niekedy vyskočilo na Instagrame alebo na Facebooku video a na jedlo fufu. Tak to fufu sa robí presne tuto z tejto hľuzy. Sama o sebe táto hľuza je celkom zdravá potravina. Nemá žiadne tuky a taktiež je plná vitamínu B6 a C. My si túto hľuzu ideme pripraviť ako inak než na indický spôsob. Najprv si hľuzu ošúpeme. Teraz je tá hľuza taká dosť lepkavá. Skúsime to takto. Dobre. No, trošku. Nakrájame na kostičky. Prepláchneme, pridáme tamarind a poriadne ten tamarind tam vyžmýkame. Sol, dáme ešte kurkumu a dobre povaríme. Už teraz tá hľuza vonia, ako keby som tu varila jedle gaštany. Tak dáme si olej, horčičné semienka, rímska rasca, sušená červená čili paprička, čili prášok, zelené čili, cesnák a kari listy. Dáme African yam, sol a ja ešte pridám nakoniec polku lyžice ghee, aby to bolo také šťavnatejšie. A zasypeme koriandrom. Máme to hotové. Ideme to vyskúšať. Je to dobré. Na môj vkus troška sušie. Pridala som si ghee. Je to lepšie. Mečací chlp musí byť. A možno ešte s jogurtom by to bolo dobré. Ale ono to chutí ako nejaký zemiak. Klasický. Viac škrobový. How is it? Very good. Is it? Mm.